Зачинаю справи по словенській день програми радіо телевізії Стара Пазова при 26 юновий день року 2019. Президент Олександр Вучич са дні сустретов з делегацією міністерстів обради Руска а Білоруска, которые учинкую в оцвіченні Словенське братство 2019. На засадночі Вучич пошеркол, же наша країна ай далей буде тривач на воєнській неутралічі, а вжди буде приправена храніч своє узем'є а обчанов. Оценил, же тото цвіченє символом приятельства а добрих встягов трох країн, а додал, же є тото єден зо способов, ако посилніч контакти воєнській структур Србска, Руска, Білоруска в сучасному світі. Співбесідниці констатували, що співпраця в області обраних послідном обдобі на високій уровні, а спокійні ісус успішно в реалізації оцвічення Словенське братство, яке ста організує по п'ятий крат. Premiérka Anna Brnabičová dnes vyhlásila, že zajtra očakáva otvorenie kapitoly 9 v rokovaniach s Európskou úniou. Táto kapitola sa vzťahuje na finančné služby. Okrem toho Brnabičová dodala, že sa naša krajina priblížila k uzavretiu troch stačí v rokovaniach s EÚ. Na otázku novinárov, či zajtra otvoríme ešte niektoré kapitoly v rokovaniach, Brnabičová odpovedala, že o tom ešte nemá oficiálne správy. Očakávam otvorenie kapitoly 9 a s ministerkou Jadrankou Joksimovičovou sa v nastávajúcom období budeme viac sústreďovať aj na zatvorenie stačí, komentovala Brnabičová. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič dnes vyhlásil, že pokrajinská vláda v predchádzajúcom trojročnom období realizovala 90% svojich cieľov. Predovšetkým sa to vzťahuje na prilákanie investorov, čo podľa jeho slov za výsledok má nízku nezamestnanosť po krajine. Bolo to našim základným cieľom, ale sme paralelne pracovali vo všetkých oblastiach spoločenského života. Značnú pomoc nám poskytla aj republiková vláda, uviedol Mirovič. Vyjadril tiež nádej, že táto vláda ospravedlnila dôveru občanov a očakáva, že do konca mandátu urobia ešte mnoho. Od augusta tohto roku nás očakáva zvýšenie ceny plynu, elektrickej energie a paliva. Nové zdraženie nás očakáva pre ďalší poplatok, ktorý sa vzťahovať bude na zvýšenie energetickej efektívnosti, informuje list Politika. Toto médium informuje, že občania za meter kubický plynu a liter paliva budú platiť o 15 parí viac, kým nový poplatok za kilowatt hodinu bude 0,015 dinárov. Peniaze z týchto poplatkov budú údajne využité na výmenu okien a dverí na budove, ako aj na inštalovanie tepelnej izolácie a kotlov na hriatie. Politika tiež informuje o tom, že tieto peniaze neskončia ani v Srbiagase, ani v elektrohospodárstve Srbska. Lež sa budú vlievať priamo do rozpočtu Republiky Srbsko, využité by mali byť, ako bolo spomenuté, na zvýšenie energetickej efektívnosti. Červený kríž Stará Pazova oznamuje, že zajtra v období od 14. do 18. hodiny bude akcia dobrovoľného darcovstva krvi v miestnostiach základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Zásoby krvi sú zmenšené počas letných mesiacov a preto sa pozývajú darcovia, aby sa akcie zúčastnili. Zajtrajší deň vo Vojvodine poznačí slnečné, veľmi teplé a sparné počasie. Fúkať bude slabý až mierny severozápadný vietor, pričom minimálna ranná teplota bude v rozpečí 19 až 21 stupňov Celzia. Počas dňa maximálna denná teplota bude v rozpečí 33 až 34 stupňov Celzia. A na dnešné správy toľko, vďaka vám za pozornosť a pekný zvyšok dňa.